Dobrý deň. Slovensko sa pripravuje na prezidentské voľby. Kandidáti sú už známi a naplno rozbehli svoju kampaň. Čím chcú osloviť voličov? Ako sú pripravení zaujať najvyššiu pozíciu na Slovensku? Dnes privítam v našom štúdiu prvú dvojicu kandidátov na prezidenta, pána Belu Bugára, podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky a predsedu Mostu Híd. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A pána Roberta Mistríka, nezávislého kandidáta, podnikateľa, vedca, ktorý kandiduje s podporou SAS a strany Spolu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem páni, že ste prišli. Takmer som sa pomýlila a povedala, chcela som povedať podpredsedu Mostu Híd a predsedu parlamentu, ale nakoniec sme to povedali dobre, pán Bugár. Páni, ja by som začala pánom Mistríkom a tou medializovanou, nechcem povedať, že kauzou, ale tým, ako sa teda kandidáti tohto opozičného pravicového spektra chcú zjednotiť na jednom kandidátovi. Vy ste prijali pozvanie, ktoré moderoval Igor Matovič, prijala ho aj pani Čaputová, neprijal ho František Mikloško, aby ste sa dohodli na jednom kandidátovi. Môžete nám povedať, ako teda nakoniec znela tá dohoda a či teda pokračujete v tom, kedy sa pani Čaputová vzdá vo váš prospech? No, mali sme možnosť vidieť najnovšie prieskumy a z nich vyplýva, že hrozí, že sa môže stať prezidentom človek Smeru alebo človek temnej mečiarovskej minulosti. Preto sme zodpovedne zvážili, že či nebude lepšie, keď pôjde do volieb jeden z nás, silnejší z tých demokratických kandidátov, aby sme jednoducho netrieštili sily. Naša slovenská politická scéna trpí tým, že je veľmi fragmentovaná, je rozdrobená a videli sme z minulosti, keď sa demokratickí kandidáti spoja, dokážu oveľa viac. Videli sme to v 89., videli sme to v 98., čiže je v našom záujme, aby sme sa jednoducho neštiepili. No a my sme sa dohodli, že teda silnejší z nás pôjde do prvého kola a ten slabší ho podporí. To je v podstate duch celej tej dohody. No a ja som pripravený túto dohodu dodržať. Ste za tento postup aj dosť kritizovaní. Naozaj aj mnohí analytici sa vyjadrujú, že jednak to nepomôže v tom prezidentskom súboji niečo také. Oslabuje to pani Čaputovú, ktorá nakoniec sa môže ešte v kampani ukázať ako veľmi silná kandidátka. A ako keby to vytvára vo voličoch ten pocit, že za tou kandidatúrou sú nejaké politické záujmy a hry. Tým skôr, že to moderoval Igor Matovič. No, ja mám skôr opačné signály. Voliči ocenili, že sa vieme dohodnúť a dokonca vyslovili nám rešpekt, že konečne tá nová, mladá a čerstvá generácia vie spolupracovať, nebude sa hádať a naopak spojí sily, aby išiel ten silnejší do prezidentských volieb. Čiže ja si myslím, že voliči toho demokratického tábora to naopak ocenili a teraz počkáme si, ako to celé dopadne. Pán Bugár, vy ste nečelili nejakým takýmto tlakom, aby ste sa pospájali, vzdali v prospech niekoho? Ja si myslím, že práve tento post prezidenta Slovenskej republiky je dosť dôležitým postom. Tu robiť rôzne, poviem to tak, spájania, rôzne takéto tlaky jedného na druhého, kto v prospech koho sa zdá, asi nie je miestne. Nie je miestne preto, lebo si myslím, že akože niekto sa odhodlá, že ide to skúsiť a má čo ponúknuť. To znamená, že nielen, lebo stále počúvame, aj teraz som počul, že spájať, nerozdeľovať. Však to už je rozdelenie, keď hovoríme, že aby sa nestal človek, ja neviem, Smeru. Prezident bude musieť byť prezidentom všetkých, aj tých, ktorí budú voliť, povedzme, ja neviem, Smer alebo kandidáta Smeru. Lebo potom to rozdelenie bude väčšie. Takže práve preto si myslím, ak niekto má víziu, ak niekto vie, že akým spôsobom by spájal tú rozdelenú spoločnosť, tak potom nerozmýšľa prospech, koho by sa mohol vzdať, alebo prospech jeho, kto by sa mohol vzdať a nebude takýmto spôsobom, keď chcete kšeftovať. Pán Mistrík, ešte sa vrátim k tejto téme. Ono to potom vyvoláva dojem, že ste naozaj kandidátom opozície, aj keď kandidujete ako nezávislý, pretože jednak vás tie strany podporujú. Pripomínajú vám to stále aj moderátori rôznych relácií, že ste zakladajúci člen SAS, tak aj ja to pripomeniem.
Ale aj ten dojem, že Igor Matovič jednoducho s vami sedí za jedným stolom a moderuje ako keby tú diskusiu, kto z vás má byť podľa ich názoru kandidátom, vyvoláva dojem, že ste zaradení ako kandidát do pozície. Tak ako ste správne poznamenali, ja som nezávislý občiansky kandidát, vyzbieral som si 26 000 podpisov, čiže podporil ma veľký počet občanov Slovenska a ja sa chcem správať v prezidentskom úrade ako skutočne nezávislý prezident. Vychádzajme ale z reality, vidíme, v akom stave je naša spoločnosť. Naša spoločnosť potrebuje zmenu, ale aby sme túto zmenu dosiahli, tak jednoducho musí zvíťaziť skutočný demokratický kandidát. Nemôže to byť predĺžená ruka Smeru alebo nejaký zástupca extrému. Preto je dôležité, aby sme našli spoločnú reč, aby sme našli aj prieniky v našich víziách, však prečo nie? Rozprávajme sa o tom, čo je pre našu krajinu dôležité, čo je pre našu krajinu dobré. A aby prišiel človek, ktorý vie predstaviť nejaké svoje vízie o smerovaní krajiny. Čiže naopak, ja to považujem za veľmi pozitívny signál. Pán Bugár to aj tak viac menej naznačoval. Áno, ten prezident musí spájať rôzne smery. Samozrejme, že ja chcem tiež osloviť voličov Smeru, však oni si tiež zaslúžia lepší život na Slovensku a nezaslúžia si všetky tie škandály a kauzy, ktoré sa tu dejú. Voliči Smeru si tiež nezaslúžia zanedbané školstvo, nezaslúžia si zanedbané zdravotníctvo. Čiže ten človek, ktorý vie spojiť tieto rôzne prúdy, a o to sa ja snažím, čiže ja sa snažím osloviť viaceré politické subjekty o podporu a keď mi túto podporu vyslovia, ja sa im poďakujem, ale ja som do tejto kandidatúry vstupoval ako sám nezávislý človek. Mňa nenominovala žiadna strana, ja nie som ani predseda, ani podpredseda, ja som sa sám rozhodol a to, že mi v priebehu tejto kampane vyslovili podporu rôzne politické strany, ma potešilo, ale idem do toho ako úplne autonómny a nezávislý človek. Pán Bugár, ešte jedna maličká poznámka k tejto téme. Vám môže reálne uberať z tých hlasov ten ďalší maďarský prezidentský kandidát, ktorého nominovala ďalšia maďarská strana, lebo ide do tohto. Neobávate sa, že vám to zoberie tie potrebné percentá, ktoré by ste potrebovali na postup do druhého kola? Tak jednak sme s tým počítali, to je jedna vec. Druhá vec, no kto sa obáva, tak samozrejme ja sa bojím, nech nejde do lesa. Ja si myslím, že v tomto prípade voliči určite jednak si ocenia konkrétnosti, čo povedzme ten dotyčný kandidát urobil za to obdobie, keď teda bol na čele či politickej strany alebo v politike. A môžem povedať, že za tých 28 rokov fakticky ma poznajú. Ten, kto vie, že človek, ktorý robí aj chyby, ale tie chyby nerobí na schvál, no tak si vie oceniť po prípade aj stanoviska jednotlivých kandidátov. Ja som presvedčený, že v tomto prípade je dôležité hlavne ponúknuť riešenie tých problémov, lebo ja keď počúvam, viete, že nie je, aj teraz pán Bystrik hovoril, že nie je predseda strany, nie je politik, nezávislým sa nestane človek preto, lebo povie, že je nezávislý. Nezávislý človek, alebo nezávislý, povedzme, prezident, nebude preto, lebo vyzbieral toľko tisíc podpisov. Však ja mám 34 600 alebo koľko podpisov. Možno, že najviac. A pritom som politik. Nezávislý je vtedy, keď vie spájať aj pravú, aj ľavú politickú scénu. Keď vie, dá sa povedať, byť odvážny aj vtedy, keď, poviem vám, nie je to jednoduché, keď sa vám vyhrážajú. Tak s tým mám aj ja bohaté skúsenosti. No viete čo, ja si myslím, že také skúsenosti určite nemáte, lebo keď ste hovorili o tom, že triasla sa vám ruka, keď ste ohľadne eurokorupcie posielali post. Viete čo, tak my sme bojovali proti mafii. Rok som nosil zbraň. Útočili ešte aj granát hodili. To znamená, nesmiete sa báť. Však prezident, ja keď sa teda bojí... Ja som sa nikdy nebál. No však ja ste povedali, že sa vám ja triasla som ruka. Ja nemyslím si, že toto by mohla byť teda diskusia ale o tom, otvorili kto ste dve také veľmi dôležité témy tejto kampane a to je politická skúsenosť, ktorá či je dôležitá na to, aby teda bol ten prezident nejakým spôsobom, aby mohol naplniť tie sľuby, ktoré sľubuje, alebo to naozaj je tu dopyt po tom, že ten prezident má byť ako keby človek, ktorý príde úplne mimo politického prostredia, odborník v tomto prípade. Máme tu skúsenosť aj takú, aj s prezidentom Kiskom, ktorý takto prišiel do úradu. Predtým boli prezidenti politici, ľudia z politického prostredia.
Je to, myslím si, mimoriadne zaujímavá téma. Či má mať ten prezident politické skúsenosti alebo nie. Máme tu jedného kandidáta, ktorý ich má dlhoročné, a druhého, ktorý prichádza tak povediac ako Andrej Kiska. Čo si vy o tom myslíte? Je to potrebné? Aby teda ten prezident mal politické skúsenosti, mal nejaký background? Pán Bugár. Ja si myslím, že áno. A keď si minimálne trošku ideme dozadu a porovnáme, ktorý, povedzme, prezident ako konal, zoberte si napríklad pána prezidenta vtedajšieho Kováča. Aj syna mu uniesli. A konal nie v prospech seba, v prospech svojej rodiny, ale konal v prospech štátu. To znamená, vedel, že tedy čo má robiť. Alebo máme tu skúsenosti, povedzme, po tej vražde. Ja si myslím, že pán prezident nevyužil jednu šancu. To znamená, že vtedy spájať v prospech vyriešenia, nie sa postaviť na jednu stranu, nie zavolať zvlášť každého predsedu parlamentnej strany, ale zavolať ich jednému stolu, položiť na stôl. Mali by sme takto komunikovať túto ohavnú vraždu, aby z toho niektorý, váš úvodzovkách zmierovateľ Matovič, nevytlúkal politický kapitál, že obviňuje niekoho z vraždy, viete. Takže ja si myslím, že skúsenosti jednoznačne hovoria o tom, že kto už mal v politike skúsenosti, vie, že niekedy je to veľmi ťažké a náročné a musí, dá sa povedať, ten svoj záujem vlastný alebo záujem strany dať preč, lebo v začiatku to niekedy aj nepochopia ľudia, ale musí vždy sa rozhodnúť v prospech štátu. Pán Mistrík, váš názor bude asi opačný? No, tak si to trošku rozoberme. Ja si myslím, že najdôležitejšia kvalita prezidenta je jeho morálne a hodnotové nadstavenie. Tu nech voliči posúdia na základe politických skúseností jednotlivých kandidátov, či títo ľudia sú vhodní na základe morálky a ich postojov vhodní za prezidenta. To je poprvé. Po druhé, tu sa často hovorí o politickej skúsenosti. Ja určite nie som nejaký politický nováčik, však ste to sama povedali, že som spolu zakladal stranu. Ja som bol ale v politike. Ale vyjadrili ste sa v istom období, to vám tiež pripomínajú mnohí komentátori. Áno, ja poznám že ten politika ten výrok. Nie je pre vás, preto ste sa stiahli z toho politického života. Čiže ja skúsenosti z politiky mám, len pozrime sa, kam to títo politici, skúsení politici dotiahli s našou krajinou. Však to je škandál za škandálom, vidíme to na dennodennej báze. A ďalší dôležitý fakt je, vidíme na tejto súčasnej generácii, že oni sú totálne vyhorení, oni neprinášajú nové myšlienky, nevedia túto krajinu posunúť dopredu. Ja si myslím, že tu musí prísť čerstvý vietor, musia prísť ľudia s novými víziami, musia prísť s novými nápadmi a jednoducho sa musia snažiť o to, aby sme skutočne zlepšili život na Slovensku. Prepáčte, že vám do toho vstupujem, ale sme pri tom, čo som chcela otvoriť. Tie sľuby prezidenta, jeho právomoci, jeho kompetencie. Ale ešte dám k tomu takú prvú otázku. Nie je potom naozaj pre takto zmyšľajúcich ľudí, ako ste to teraz povedali, dôležité, aby najskôr vstúpili do politiky, ukázali, čo dokážu zmeniť, ako sa tam dokážu správať, ako si vedia obhájiť aj ten charakter, o ktorom hovoríte. Pretože tá najvyššia funkcia v štáte naozaj nie je výkonná. Nie je výkonná. Prezident nemá právomoci mnohé z týchto vecí, ktoré aj vy kritizujete, v tom výkone meniť. Aj tak sa musí opierať o politické strany, aby mohol niečo zmeniť. Ano, samozrejme, za nás hovorí životný príbeh. To nie je len, že čo kto kde sedel 20 rokov v parlamente, ale čo dokázal počas svojho života. A myslím si, že za mňa hovorí ten životný príbeh, že som niečo dosiahol, že som sa vedel postaviť za Slovenskú republiku, že som vedel bojovať proti neprávostiam, že som pomohol Matejovi Tótovi, slovenskému športovcovi, keď mal problémy, sme sa vedeli my, Slováci, aj teda občania Slovenska, sme sa vedeli zomknúť a vedeli sme mu pomôcť. Za nás hovorí celý život. A to je veľmi dôležité a podľa toho to by mali voliči aj nás hodnotiť. Čiže tu nevyťahujme len jeden faktor, že niekto 20 rokov sedel v parlamente a to je predpoklad toho, že môže byť dobrý prezidentom. Nie, nie. Čiže tá myšlienka ja by som to videl ako zoširšia. Právomociam prezidenta. Ano. Napríklad na vašej stránke som si všimla, hneď dám slovo pánovi Bugárovi, len to dotiahnem tú myšlienku, že tam máte teda tie svoje priority, okrem iného hovoríte, že treba zvýšiť platy, zlepšiť zdravotníctvo, školstvo. Ano. To je tiež jedna z dôležitých tém, že prezidenti, a netýka sa to len vás, čo tu sedíte, ale všetci sľubujú veci, ktoré reálne nemôžu naplniť kvôli tomu, aké majú kompetencie. Ano. Malá poznámka, pán Bugár, potom.
Ja nesľubujem nesplniteľné veci. Ja sľubujem len to, ktoré témy by mal začať otvárať prezident a ktorým by sa mal seriózne venovať. A ekonomickú stránku považujem za mimoriadne dôležitú. Jednoducho, ak sa má Slovensko dopredu posunúť, my musíme byť bohatou, vyspelou, modernou krajinou. A toto je téma, ktorej sa prezident má prioritne venovať. Samozrejme, že prezident nemá čarovný prútik, aby zvýšil platy, ale treba o tejto téme hovoriť, pretože ja si myslím, že Slováci majú oveľa nižšie platy, ako by mohli mať. A málo sa o tom hovorí. A prezident môže byť ten, ktorý jednoducho sa tejto téme venuje, tlačí na kompetentných, rozpráva sa s ministrami, rozpráva sa s predsedom vlády, dáva podnety pre občanov, hovorí o tom a toto je veľmi dôležité. A toto je samozrejme kompetencia, ktorá nie je napísaná v ústave, ale z pohľadu a z pozície prezidenta, ktorý má veľkú autoritu. A keď si tú autoritu vie využiť samozrejme v prospech občanov, tak to je len prospešné. Čiže ja by som toto nezužoval, lebo toto je častá výčitka, ale veď toto není v kompetencii prezidenta, toto nie je napísané v ústave a tak ďalej. Ja si myslím, že prezident má oveľa širší manévrovací priestor by mal využiť v prospech občanov Slovenska. Takisto hovorí o tom každý prezident, ale ukazuje sa, to už dáme priestor pánovi Bugárovi, aby aj povedal svoje priority, ale ešte malá poznámka. Ukazuje sa, že naozaj ten prezident ako keby sa dostane do centra pozornosti v takých krízových politických situáciách. Toto všetko, čo ste hovorili, je pravda, to môže robiť, ale tam sa ukazuje presne, ako zmýšľa, aká je jeho pozícia a ako vie tie hrany obrusovať. Bugár. Prepáčte, pán Mistrík, vy teda máte veľmi mylné predstavy o práci poslancov. Hovoríte, že 20 rokov sedí v parlamente. To je teda veľmi mylná predstava. Ak si myslíte, že takýmto spôsobom budete zastupovať záujem občanov... Ja som nepovedal, ja som povedal, že... Hovoríte, že... Ja som nepovedal jedinú invektívu, nič na poslancov. Takže nevkladajte mi do úst, čo prepáčte, som nepovedal. Prepáčte, ja som vás neprerušoval, tak skúste si ma vypočuť. Lebo ste hovorili o tom, že ak niekto sedí 20 rokov v parlamente, to nestačí. Ja si myslím, že za tých 20 rokov vy ste hovorili o životnom príbehu. Ja vám môžem povedať, že kde všade sme boli a kde sme priložili, a keď to nebolo jednoduché, povedzme pomocnú ruku, poraziť mečiarizmus. To nebolo jednoduché. Ja neviem, či si pamätáte, možno, že si pamätáte, čo bolo za obdobie, teda za Mečiarom, čo tu zanechal. A ako sme proti tomu museli bojovať. Vstup do EÚ, do NATO. Keby sme tam neboli, tak tam nie sme ani dnes. Rozrušenie Mečiarových amnestí, slovensko-maďarské vzťahy, aké boli? Ak mi niekto hovorí, že to len tak sa upravilo, tak asi nie, že je na Slovensku. Hovoríte o pomoci napríklad pánovi Tótovi. Vy si myslíte, že by ste boli jediní? A ja sa môžem prihlásiť a môžem pokračovať ďalej. To znamená, že to nie je dôležité. Dôležité je samozrejme, ja teda počúvam stále, že kresťan a tak ďalej. Ja sa podľa toho aj chovám. Však ja nebudem sa vychvalovať, komu za to 28-ročné obdobie som pomohol, lebo to nemá význam. Tí ľudia vedia veľmi dobre a buď si to ocenia, alebo nie. Ale viete, hovoriť, že sú vyhoretí. Ja si nemyslím, že vyzerám ako vyhoretí. Veľmi otvorene poviem, že... No, povedzte to mojej manželke, tak vám povie určite, že ako je ona vyhoretá. Tiež je moja generácia. Takže to neskúšajte, lebo v týchto veciach ja som veľmi tvrdý. Ale keď chcete, keď už hovoríte o tom, že nová generácia, nový vietor. No prepáčte, však váš bývalý predseda Sulík hovoril o tom, že mešiaši fakticky už vymreli, že nepotrebujeme nových mešiašov. Potrebujeme takých, ktorí vidia, dá sa povedať, ten stav spoločnosti, vedia, čo sa dá urobiť a čo sa nedá urobiť. Áno, prezident má veľké možnosti vždy položiť na stôl tému, tú tému tam udržať, rokovať s odborníkmi a zavolať politické strany. Ale on sa nám to nezmení. Páni, keď som spomínala predtým tú vec, že vystupuje ten prezident ako keby do popredia pri tých vážnych politických udalostiach, sporoch, pri výmenách vlády, pri tom, aký má názor na to, čo sa deje v spoločnosti. Toto je naozaj vec, v ktorej ten prezident má veľmi vážne slovo a tam sa, ako som povedala, ukazuje na ktorej strane stojí. Vy hovoríte, že chcete spájať. Pán Mistrík, vy sa veľmi jednoznačne vymedzujete voči vládnej koalícii. Nakoniec aj Belovi Bugárovi to najviac vyčítajú voliči, že išiel do koalície so stranou Smer.
Na druhej strane hovoríte, že naozaj budete viesť ten úrad tak, aby ste zastupovali všetkých. Ak ale vzniknú takéto vážne politické udalosti, tak a teraz si poslúžim príkladom pána Kisku, je úplne jasné, že sa postavil na tú opačnú stranu tej spoločnosti, hej, lebo spoločnosť to rozdeľuje. Ako chcete spájať, keď už dnes formulujete takéto jednoznačne, a dnes sú to opozičné postoje, ale môže sa zmeniť vláda a môže to byť opačne. Ale sú to postoje jednej časti spoločnosti. Takto, ja mám pocit, že tu dochádza k nepochopeniu. Či ja, alebo iní, my sa jednoducho vymedzujeme proti tým škandálom a proti demontáži právneho štátu. To, že to robí vládna koalícia, áno, ide to ich na ich hlavu a ide to aj na ich plecia. Ja sa vymedzujem proti všetkému tomu zlému, čo sa v tejto spoločnosti deje. A občania od prezidenta čakajú, že to bude líder, že im bude jednoducho pomáhať, a keď vidí, že sa v tejto spoločnosti niečo zle deje, tak jednoducho k tomu zaujme stanovisko. Ja sa predsa nemôžem dívať na to, čo sa deje dennodenne za škandálom. Teraz vidíme, aký zmetok je v zahraničnej politike, aký zmetok je vo vyšetrovaní vraždy Jána a Martiny a tak ďalej. Nemusím ísť vôbec do minulosti, veď to je na dennodennej báze. Ja sa vymedzujem proti tomuto. A to si myslím, že je správne a prezident by to mal robiť. Predsa netvárme sa, že všetko je v najlepšom poriadku. Čiže ja sa nesnažím povedať, že nemáme tu mať nejakú vládu. Však dobre, tá vláda má nejakú väčšinu v parlamente, čiže ja nespochybňujem túto ich väčšinu, ale spochybňujem všetky tie kroky a často aj nečinnosť. Však to vidíme, v akom stave je školstvo, v akom stave je zdravotníctvo, v akom stave je dopravná infraštruktúra. Nevieme jeden tunel postaviť. Čiže toto nie je vymedzenie sa kvôli niečomu len čisto politicky, to je vymedzenie sa voči tomu, čo by sa v tejto republike nemalo diať, alebo naopak, ako by sme mali túto krajinu posúvať dopredu. A ja nemám pocit, že vládna koalícia koná tak, že našu krajinu vedieme vždy tým správnym smerom. Jednoducho my aj v modernizácii, aj v hospodárskom raste, jednoducho začíname stagnovať a nám postupne začína uchádzať vlak. A to je práve pozícia a platforma prezidenta, kde musí vstúpiť ako ten arbiter a povedať, je to takto. Samozrejme, žiadam o spoluprácu všetkých, však ja chcem so všetkými rozprávať. Ja nikoho z tejto diskusie nevyčleňujem, ale jednoducho musí to byť človek, ktorý vie určiť smer krajine. A ja sa vidím v tejto pozícii. Pán Bugár, váš komentár k stavu spoločnosti, aj teda k tomu, že ste súčasťou vládnej koalície, a to je naozaj niečo, čo vám veľmi ľudia vyčítajú, že ste vstúpili do koalície zo stranou Smera. Je tým poznačená aj vaša prezidentská kampaň? Je určite. Ja som to povedal viackrát, že každému môžem, preto som to doniesol, lebo už ľudia zabúdajú, každému môžem prečítať, aké boli možnosti. To znamená, Smer získa 49 hlasov, SaS 21, Olano 19 a tak ďalej. To znamená, že keby sme sa aj zbláznili, by sa nedalo zložiť iná vláda, stabilná ako táto. To, že táto vládna koalícia má problémy a niektoré veci, povedzme, sú ešte z predchádzajúceho volebného obdobia, áno, to je pravda. Bohužiaľ nám to pripisujú, ale treba vidieť za tie 3 roky, ako sme sa posunuli. Ak už teda hovoríme o vyšetrovaní, pán Mistrík, no tak predpokladám, že pred rokom asi ťažko by ste verili tomu, že napríklad Baštrona a Kočner budú sedieť. Asi nie. Ale vidíte, že sa to pohlo. A mohol by som pokračovať napríklad, teraz čítam, že aký zmetok, ale vy ste hovorili dokonca zmetok o vyšetrovaní. A my sme zmenili zákon. Doteraz bolo možné, že šéf polície alebo aj minister vnútra môže normálne od vyšetrovateľa zobrať vec. Tá zmena, novela zákona umožňuje práve naopak, že to už nemôže urobiť. Viete, to znamená, že áno, posunulo sa to. Nehovorím, že takým dostatočným tempom, ako ja hovorím. Hovoríte, že tunel nevieme postaviť. Viete, to sú také povrchné, veľké reči. Viete, čo tam je za problém? Lebo my to riešime, vieme. A to sme tie zdedili, keď už teda. No a keď to môžem, jednu vec, ja to nerád robím, len, viete, ja mám, a každý z nás má nejakú tú históriu, minulosť, ale hovoríte, že vymedzujete sa proti všetkému zlu. Aj tuto dokazujete, že ste len opoziční.
Lebo nikdy som vás nepočul, že by ste proti tomu zlu, že niekto rokuje s Kočnerom, napríklad pán Sulík, že by ste aspoň raz povedali, že je zle. Ale naopak som, nie, ale naopak som to počul. Ja to považujem za zle, keď rokuje koaličný partner, alebo keď rokuje opozičný. To určite, že nech sa páči, nie, môžete na seba aj reagovať. A ešte by som to trošičku posunula, že keď teda hovoríme o tom poslednom období, v čom by ste boli iní, ako teda pán prezident Kiska, keďže chcete zaujať vlastne jeho pozíciu, ale už nekandiduje. Ale môžete reagovať na Bugára. Dovolte mi zareagovať na pána Bugára. Ten vstup do vládnej koalície mnohých sklamal. Dobre, rozhodli ste sa tak, ako ste sa rozhodli. Ale ďalšie sklamanie je, ako funguje táto vládna koalícia. Ako skutočne nerieši zásadné problémy Slovenska. Veď tu sa za posledné 4 roky vybralo o 2,4 miliardy eur na daniach viac. Cíti to niekto z vás? Pocítili ste to v zdravotníctve? Pocítili ste to v školstve? Čiže to nie je len ten vstup do vládnej koalície, ktorý už sám o sebe bol veľkým sklamaním, ale jednoducho, ako to celé funguje. Čiže to, že sa snažím kritizovať, že sa neriešia nejaké veci, to ešte neznamená, že som čisto opozičný kandidát. Ale opäť sme pri tej téme, čo s tým môže robiť prezident. Opäť je to o tom, že budú parlamentné voľby, nejako sa rozdajú karty, bude nejaká vláda a tá to môže ovplyvňovať. Áno. Tak prezident, v prvom rade, počuli ste o tom, že by niekto vážne riešil, kde sa podeli tie navyše 2,4 miliardy? My jednoducho zažívame hospodársky rast, čiže časy hojnosti a nejak sa to nepretransformováva do ďalšieho rozvoja spoločnosti, do modernizácie. Však v tých eurofondoch všetko sa to tu rozkradne. Videli sme to pri stimuloch, videli sme to pri tých eurofondoch. Ako má byť Slovensko vyspelou a bohatou krajinou, keď nebude modernou? Ja nepoznám bohatú krajinu, ktorá nie je moderná, len na tom treba niečo robiť. Veď si zoberte, Slovensko začína stagnovať, veď voči priemeru Európskej únie náš HDP jednoducho stagnuje. Už stagnuje niekoľko rokov. Ešte nerobia sa tu žiadne reformy. Na tú otázku k pánovi prezidentovi Kiskovi. Teda k súčasnému prezidentovi. Uh-huh. My sme to nemenovali. V čom chcete byť iný? Tak ja som úplne iný človek. Ja prichádzam z iného práve prostredia. Práve ale vás najviac prirovnávajú to, k súčasnému prezidentovi. To môžu ma prirovnávať. Ja som jednoducho iný človek. Prichádzam s novou energiou, s novými nápadmi, s novými myšlienkami a s novými víziami. A jednoducho, ja som vždy v živote, keď som sa do niečoho pustil, tak som sa jednoducho vedel tvrdohlavo za to postaviť a dotiahol som to do konca. A som to mnohokrát v živote dokázal. Čiže určite chcem byť ten, ktorý nielen rozpráva o týchto veciach, ale sa im aj venuje a bude tlačiť na kompetentných, aby sa tieto veci skutočne aj realizovali. Tým chcete povedať, že pán prezident Kiska v tomto nebol taký, ako nevyužil naplno tieto možnosti? Viete čo, je nepatričné, aby kandidát na prezidenta, ktorý sa jedného dňa chce dostať do prezidentského úradu, aby tu teraz na nich začal hádzať špinu alebo kritizovať a tak ďalej. Každý bol v nejakej inej situácii, vždy boli iné východiskové podmienky, nikto z nás vtedy tam nebol v tej funkcii, čiže ono je to veľmi ľahké ex post kritizovať, že toto mal urobiť inak, toto mal urobiť tak. Ja hovorím svoju víziu, ja si idem za svojim programom a túto by som rád realizoval. Pán Bugár? Súhlasím s tým, že nemali by sme kritizovať, povedzme, súčasného prezidenta, to určite nie. Ja môžem povedať, čo by som robil ináč. Bez toho, že by som vyzdvihol, čo on robil, povedzme, tak, ako mne to nevyhuje. Určite prezident, lebo poznáme prezidentské právomoci, len predpokladám, že aj občania vedia, že samozrejme nemôže zvýšiť plat a dôchodky a tak to ďalej. To som nikdy však v tomto sme zajedno. Dobre, lebo ja niektorí, som dačom. Nie, lebo niektorí, viete, že slúbujú pomáhať. Ešte je jedna téma, kde sa zhodnete zahraničné otázky, ale nech sa páči. No, a to znamená, že prezident v tých úlostivých, kritických situáciách môže sa postaviť na čelo, teda byť vlajkonosičom riešenia problému. Nie je isté, že sa mu to podarí. Totiž každá vláda, každá, dá sa povedať, parlamentná strana, všetko rieši len na 4 roky. To je volebné obdobie 4 roky. Ale tu my potrebujeme samozrejme dlhodobú víziu. Mne sa zdá, že spomínali ste napríklad školstvo. No tak si zoberme len takú jednoduchú malilinkú vec. Máme školy, ktoré produkujú obrovské množstvo, povedzme, študentov, vysokoškolákov, nie na trh práce. Bohužiaľ sa nezamestnajú. Mohol by som vymenovať, nemá význam.
tam sú možnosti. My sme navrhovali niektoré. Samozrejme, vo vládnej koalícii to nemusí prejsť, ani to neprešlo. A dokonca to nemusí získať ani podporu, povedzme, prezidenta. Ale ja si myslím, že tu, v tomto prípade, minimálne je možné rokovať s odborníkmi, položiť nejaké riešenie a potom kritizovať. Takisto, ak sú napríklad, povedzme, správy o stave spoločnosti, každý rok prezident predsa dáva takúto správu. Nestačí len povedať, že toto je zlé. Treba naznačiť aj smer riešenia a zároveň hovoriť aj o tom, lebo nemôže byť jednostranný ten dotyčný prezident, hovoriť aj o tom, čo sa podarilo. Lebo je pravda, že v našom štáte sú problémy. Určite aj napríklad, čo sa týka využitia eurofondov. Ale hovoriť pomaličky, že je všetko zlé, keď nezamestnanosť nám klesá, keď dokonca už zo zahraničia musíme sháňať pracovnú silu, keď platy, aj minimálny plat rastie, keď dokonca, aby som nehovoril len o ekonomických veciach, správa Freedom House. Predbehli sme, čo sa týka slobody, ešte aj Ameriku. A pritom netvrdím, že všetko tu je káva, že všetko je to v poriadku. Ale aj to hovorí o tom, že áno, na Slovensku máme aj dobré veci, na ktorých sa dá stavať, ale aj zlé, ktoré treba riešiť. A pri riešení prezident môže byť takým hnacím motorom. Teraz otvorím jednu aktuálnu tému. V týchto chvíľach práve vystupuje v Národnej rade aj prezident k voľbe ústavných sudcov. Pristavme sa pri tejto téme, lebo teda kandidujete na tento post a vyzerá to tak, že môže sa stať, že bude o ústavných sudcoch rozhodovať naozaj ten ďalší prezident, nie ten súčasný. Ako hodnotíte celú tú situáciu? Nechcem to zúžiť iba na otázku, či by ste vymenovali Roberta Fica za ústavného sudcu, ale aj na tú samozrejme by som chcela počuť odpoveď, ale chcela by som, aby ste to skomentovali naozaj tak, ako by ste postupovali pri tom, keď napríklad v parlamente sa zablokuje tá voľba a ako potom, keď teda dostanete tých jednotlivých kandidátov na stôl. Mm-hmm. Neviem, kto začne. Pán Bugár. Ja sa čudujem niekedy, keď čítam, že čo to je, že povedzme politické strany vládnej koalície sa snažia dohodnúť, že akých 18 kandidátov vyberú. Bez dohody nebude nič. Preto som povedal, že ja si nemyslím, že na prvý šup vieme zvoliť všetkých 18 kandidátov. Strana Most Híd, teda poslanci, určite vyberú 18. A len aj to treba vedieť, že si zoberte, že 40 kandidátov je. Teraz hovoríte momentálne ako predseda strany. A ja by som chcela, aby ste prešli do toho, že keby ste boli prezident. Ako by ste pri tejto voľbe postupovali? Ale momentálne je to ešte na strane, dá sa povedať, parlamentu. To znamená, že parlament sa musí rozhodnúť, posunúť prezidentovi 18 kandidátov. Otázne je, čo urobí pán prezident, keď to nebude 18, ale bude 10, alebo neviem koľko. Lebo tam naša ústava to nerieši na 100%. To znamená, môže aj z menšieho počtu vymenovať, nemôže, neviem. Dokonca prezident sa musí pripraviť aj na to teraz. Súčasný prezident. Keby náhodou neboli zvolení, alebo keby nebol zvolený dostatočný počet kandidátov na ústavných sudcov, ja si myslím, že z súčasných štyroch, ktorí tam ostanú, bude musieť niekoho vymenovať za predsedu ústavného súdu, lebo budúci prezident potom nebude môcť, dá sa povedať, zložiť sľub do rúk. A vy by ste vymenovali a vybrali by ste si z tých kandidátov aj Roberta Fica? Ja si myslím, že to je chudoba, dá sa povedať, aj mediálna, ale aj politická, že my sa snažíme stále hovoriť len o jednom mene. To meno nemusí prejsť ani parlamentom. Môže sa stať. Kľudne. Ja dokonca si myslím, že to bude asi... Vy ste sa aj vyjadrili, že Most Híd môj hlas nedá? No, lebo v prezidentskej kancelárii išla informácia o tom, že pán prezident takto neuvažuje, že by ho vymenoval. Predáme slovo pánovi Mistríkovi. Takže preto ja si myslím, že oveľa dôležitejšie, keby som sa opýtal, či by ste vymenovali Hrádeka alebo Janošíkovu. Viete, pre mňa to je dôležité, aby sme si 40 vybrali, napríklad 18, za ktorých kľudne sa môžeme postaviť. Pán Mistrík, k tejto téme? Je plnou zodpovednosťou parlamentu navoliť 18 kandidátov. Tu neplatia žiadne výhovorky. Na to tu máme parlament, aby si splnil túto svoju ústavnú povinnosť. A akékoľvek hľadanie iných ďalších riešení je jednoducho nenapĺňanie parlamentnej demokracie. Pán
Fico už v septembri avizoval akúsi ústavnú krízu. Nebol na to dôvod. Parlament mal dostatok času, aby navolil týchto kandidátov. Robí sa to zasa všetko na poslednú chvíľu. Hej, tu vidíte tie skúsenosti. No kde sú tie skúsenosti? Ako ich teraz idem využiť? Keď dennodenne tu máme na tanieri, že tu hrozí ústavná kríza. Čiže ja čakám, že parlament si splní svoju povinnosť a budeme mať 18 kandidátov a prezident si z týchto 18 kandidátov vyberie a nebudeme tu mať o čom robiť. A každý, kto sa vyhýba otázke, že či by vymenoval Roberta Fica za ústavného súdu, za ústavného sudcu, jednoducho odpovedá v mojich očiach áno. Pokiaľ to nevylúči, pre mňa platí odpoveď áno. Ja by som Roberta Fica za sudcu ústavného súdu nevymenoval. Bodka. Tak na záver, nech sa páči, pán Bugár, za reakciu. Viete čo, práve to sú tie skúsenosti. Vy neviete, ako v parlamente musíte rokovať o každom obyčajnom zákone a ešte k tomu nie, povedzme, o takýchto dôležitých voľbách. Však to bolo vždy tak. Či zaradi, čo je vlády, sme nevedeli dvoch navoliť. Máte väčšinu vo vládnej koalícii. Tak bohužiaľ, to tak nefunguje. Tak to... Však hovorím, že skúsenosti sú práve o tom. Vidíme že... tie skúsenosti, proste ale, k ničomu nevedú. Ale vy si myslíte tými silnými rečami, že to nie zmeníte? Nie silnými rečami. To vy sú, máte, parlament prepáčte, má povinnosť. Parlament má povinnosť. Prepáčte, povinnosť má. Len hovorím, že nakoľko nemáte skúsenosť, neviete, ako to funguje v parlamente. Neviete, že každá voľba je aj o tom, že ten dotyčný však na základe svojho vedomia a svedomia rozhoduje. Nie na základe toho, že šéf, povedzme, parlamentu, parlamentnej strany alebo klubu povie, že takto budeš hlasovať. To sú tie skúsenosti. Takže viete, ale takisto sa môžem opýtať. Vy by ste vymenovali pána Hradka? No. Pán Hradek není témou. Témou je Robert Fico. No. Viete, kto je pán Hradek? Ja som sa sem neprišiel, pán Bugár Hradek. Dobre, ale pán Hradek je LSNS. Napríklad, pani Janošíková zas podľa mňa je veľmi dobrá. A mohol by som takto vymenovať mená, lebo to je zodpovedné. Ale tie sa môžem opýtať, že keď sa stanete prezidentom, poveríte najsilnejšieho, povedzme, predsedu strany Smer zostavením vlády? Lebo zatiaľ to vyzerá tak, že Smer bude mať podľa všetkých prieskumov na 20% ako najsilnejšia strana. Áno, viete? V poriadku však. Áno, to sú tie konkrétne rozhodnutia a voľba, aby som doplnila, to som ešte chcela povedať, naozaj tá tajná voľba v parlamente je vždy problematická, veď napokon aj v SAS by vám o tom vedeli rozprávať, keď sa volil generálny prokurátor, akými peripetiami to všetko prechádzalo. No tak ale... preto dajme verejnú voľbu a bude po týchto problémoch. No... Ja neviem, prečo sa tomu parlament bráni. My všetci chceme vedieť, ako hlasujú poslanci. To je naše právo. Pán Bugár, ešte k tej verejnej voľbe, teda zareagujte. Krátko, už budeme končiť. Každá personálna otázka sa rieši tajnou voľbou. Dokonca sú ústavní právnici, alebo aj politológia, ktorí hovoria, že toto je demokracia. To je jedna vec. Druhá vec, viete si presne túto verejnú voľbu, viete, ako funguje? Lebo ja vám viem opísať, že ako funguje verejná voľba, keď máte 40 kandidátov. Ďakujem vám veľmi pekne, páni, aj na to, že sme zodpovedali aj niektoré aktuálne témy. Verím, že to bolo veľmi zaujímavé. Nestretávame sa ešte asi posledný krát. Ešte pripravujeme rôzne varianty diskusí s prezidentskými kandidátmi. Takže aj pre našich divákov, keď budú sledovať Pravdu, tak sa veľa dozvedia. Ďakujem vám veľmi pekne Belovi Bugárovi, predsedovi strany Most Híd a podpredsedovi parlamentu. Ďakujem veľmi pekne. A pánovi Robertovi Mistríkovi, kandidátovi na prezidenta, nezávislému kandidátovi, vedcovi, podnikateľovi. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Ďakujem aj vám, milí diváci, za pozornosť. Pripomínam, že mimoriadne v pondelok o 10. hodine budeme vysielať ďalší duel prezidentských kandidátov. Do štúdia príde Štefan Harabín a Eduard Chmelár. Nenechajte si to ujsť. Dovidenia.